Tak možno to kultúrne vyžitie. Ako tak. Čo by si si predstavovala? Čo by to ešte mohlo byť? Možno tých viac koncertov a tak ďalej. Niečo pre mladých ľudí. To tak chýba. Koncertov nejakých spevákov, teda skupín známych, hej? Asi áno. Bo predtým sa to organizovalo a teraz to už vlastne nejako upadlo. Takže asi to chýba možno. Tak ďakujem za otázku, je to skutočne zaujímavá otázka. Budem sa snažiť na ňu odpovedať. Predpokladám, že keď je to mladšia generácia, tak nemyslí na koncerty alebo podujatia pre staršiu a strednú generáciu, pretože tam si myslím, že relatívne sme dosiahli spokojnosť, takže tam nie sú také ako pripomienky. No a čo sa týka tých väčších koncertov, zrejme myslí v Mestskom športovom areáli, teda na štadióne. Je skutočne pravda, že taký posledný väčší bol, alebo mal byť v roku 2011. Vtedy sme pripravovali sa, že nám príde okolo 600 záujemcov. Žiaľ, bolo taký pomer, že skoro účinkujúci a usporiadatelia vyhrali nad divákmi. No, diváci predsa vyhrali, bolo ich asi 59 alebo 60, ak sa správne pamätám. Takže tento koncert nedopadol celkom dobre. Samozrejme, že s každým takýmto väčším koncertom sú spojené aj tie finančné náklady, či už samotným účinkujúcim občerstvenie, soza, stávanie pódia a tak ďalej, všetky tieto veci. Tak sme aj my si dali takú otázku a snažili sme sa zisťovať tento nepriaznivý stav. No, keďže jedná sa predovšetkým záujemcovia, aby mali byť z radov mladšej generácie, tak v tom nasledujúcom roku sme sa snažili obrátiť alebo spolupracovať s Mestským mládežníckym parlamentom, aby proste skupina, ktorá príde, aby bola zaujímavá, atraktívna, samozrejme aj dostupná, no a ako si sme si to chceli dať odobriť od mládežníkov. Žiaľ, vtedy bolo to už druhé, či neviem ktoré vedenie, tak ako si nedošlo k dohode. To hovorím o roku 2012, takže skutočne koncert nebol. Čo sa týkalo roku 2013, tak s týmto terajším vedením Mestského mládežníckeho parlamentu, ktoré musím povedať, že pracuje skutočne aktívne, čo aj my pociťujeme a snažíme sa im pomáhať, samozrejme aj spoločne s Centrom voľného času, tak bol už, dá sa povedať, na spadnutie pripravený jesenný koncert. Akurát, že stalo sa tam niečo, že vypadol, ja neviem, kto, moderátor alebo kto, takže nakoniec tento koncert v Mestskom športovom areáli nebol. No a ten koncert, čo mal byť potom akože akousi náhradou, v kultúrnom dome zase z technických dôvodov nemohol byť. Ono sa možno zdá, že je to také jednoduché, ale my sme zase radi, že ten Mestský športový areál sa nevyužíva len na koncerty. A ten koncert, správny termín, sa nehľadá celkom ľahko, pretože jednak treba nájsť tú správnu skupinu, treba nájsť vhodný termín. Povedzme si tak, že Mestský športový areál využívajú aj futbalisti. Sme radi, že tam je do roka 7-8 podujatí na plochej dráhe, teda myslím hlavne v tom období letnom, pretože v zime asi koncert na štadióne by sme nerobili. Takže tieto veci treba zosúladiť. Takže opäť sa to nerobilo. Či bude tento rok alebo nie, zatiaľ neviem presne povedať, ale komunikácia je, spolupráca a snažíme sa nejakým spôsobom aj toto nejak predobiť a niečo pripraviť. Konkrétne zatiaľ ešte, keby som povedal, by som predbiehal dobu, pretože skutočne si musíme uvedomiť aj tie náklady, aké sú spolupráca a tú spadovú oblasť a hodný termín. Ale nehovorím, že nie. Rád by som bol, keby bol aj v spolupráci s Mestským mládežníckym parlamentom, aby sa uskutočnil, aby sme uspokojili aj túto časť obyvateľov nášho mesta a okolia. A hlavne tam hrá pravdepodobne aj záujem potom následný, alebo respektíve nezáujem o takéto. Samozrejme, veď o to sa jedná, čo som sa snažil vysvetliť, že tí, ktorí by predpokladali, že najväčšia účasť by tam mala od nich byť, tak práve s tými chceme spolupracovať, aj oni chcú spolupracovať, aby to bolo ozaj podujatie, na ktoré príde tá časť mladých ľudí, predovšetkým to má o to záujem.
Dobre, tak pozrime sa ešte teraz na najbližšie obdobie, aspoň niekoľkých mesiacov, čo oddelenie kultúry, mládeže a športu teda pripravuje a samozrejme nie len pre túto vekovú kategóriu, teda nie len pre mládež. No, ja by som možno ešte doplnil tak, že keď bolo povedané, že tých podujatí bolo menej v ostatnom období, možno je to taký optický alebo nejaký iný klam, skutočne menej bolo, alebo v podstate žiadne nebolo za 11 mesiacov v kultúrnom dome, to môže sa zdať, ale kvôli rekonštrukcii, takže vieme, že sme dlžní občanom aj týmto spôsobom a snažíme sa to určitým spôsobom v rámci finančných prostriedkov dobehnúť. Takže tie podujatia v podstate tento rok, ja si myslím, že sme začali skutočne úspešne novoročným koncertom dýchovej hudby Hodrušanka so Sitňankou. No a týmto smerom by sme chceli aj pokračovať. Takže do toho ďalšieho obdobia už môžem povedať, že len napríklad mesiac marec je bohatý na podujatia, keď si zoberieme, že už 3. marca tu bude divadelné predstavenie s Zuzanou Kronerovou. Potom hneď 4. marca je v spolupráci s miestnym odborom Matice slovenskej plánovaný fašiangový sprievod v maskách s tým, že začiatok a koniec bude pred kultúrnym domom a následne ešte v kultúrnom dome potom by malo byť pochovávanie basy. Na 8. marca je pripravený, je pripravené podujatie k Medzinárodnému dňu žien a to vystupí Slovák Tango pod záštitou primátora mesta Žarnovica, pána Kamila Danka, k Medzinárodnému dňu žien. Takže takto tie jednotlivé podujatia sa budú v rámci možnosti konať. Možno ešte som preskočil podujatie aj, aby čo sa týka knižnice, ktorá je v nových priestoroch, tak táto sa tiež snaží, aby tu boli podujatia a už tým najbližším napríklad budú tvorivé dielne, a to 20. februára, keď budú školské prázdniny. Takže asi takto tie podujatia, samozrejme budú aj športové. Môžem povedať, že napríklad mesiaci apríl okresná organizácia jednoty dôchodcov v spolupráci s mestom organizuje v našom kultúrnom dome regionálnu prehliadku speváckých súborov regionov troch okresov. Takže tie jednotlivé podujatia skutočne sa rozbiehajú a je naša snaha, aby ich bolo, nechcem povedať čo najviacej, pretože nie vždycky, alebo je to pravda, len na množstve záleží, ale aj na kvalite, takže by sme boli radi, aby bolo čo najviacej kvalitných. Možno občanov nášho mesta bude zaujímať aj tá skutočnosť, že po určitých rozboroch sme sa rozhodli, že tento rok už Žarnovický jarmok nebude súčasťou, alebo súčasťou Žarnovického jarmoku nebude plánovaný Žarnovický festival dýchových hudieb. Teda Žarnovický festival dýchových hudieb bude samostatný a to 14. júna. Ja by som na toto podujatie pozval skutočne všetkých záujemcov, milovníkov a môžem povedať, že aspoň to prezradiť, že máme prísľub už od ľudového rozprávača, moderátora Franta Uhra z Lanžgota, ktorý tu bol aj pred 2 rokmi a získal popularitu, takže snáď aj toto ľudí pritiahne. No a z tých ďalších samozrejme dýchová hudba Hodrušanka, je predpoklad, že tu príde Bojnická kapela, o tých ďalších by som ešte ďalej nehovoril, pretože sú vyjednaní a dopredu hovoriť isto, kto príde, nevieme. Do okolností ten istý deň, napríklad toho 14. júna, bude aj ďalší ročník stretnutie rodákov volejbalistov, takže zase môžu povedať, že nielen Hodrušanka vyhráva, ale aj volejbalisti. No a možno by nasledovala otázka, čo bude so Žarnovickým jarmokom. Keď už tak predbiehame, tak tento rok, ako som už spomínal, chceme spraviť zmenu s tým, že nebude len Žarnovický jarmok, ale boli by to, alebo sú plánované dni Žarnovice, z ktorých súčasťou by bol Žarnovický jarmok dňoch 12. a 13. septembra. To znamená, že malo by to byť už v tom období, keď je aj také občerstvenie, ktoré niektorí hľadajú na jarmokoch, nepoviem ktoré, aby som nepropagoval niečo. No a vieme, že ďalšie organizácie postupne majú snahu. Vieme napríklad, že aj dobrovoľná požiarna ochrana pripravuje na toto obdobie, takže je podujatie, takže budeme sa snažiť, aby bolo maximálne množstvo podujatí v tomto dni, v týždni Žarnovice.